Takže zdravím všetkých pri novom videu a toto video točím takto narýchlo, pretože sa chceli spôjde do posilky a točiť až po obede. Ale v skupine pribudol článok, odkaz na článok od Margit Slimakovej. Čo najprv som nechcel kliknúť. Ja som im napísal, že toto na toto ja nekliknem. A potom niekto došiel s príspevkom a ja vám poviem presne, kto za to môže. Michal Jízdny, ty za to môžeš. Ktorý tam napísal, že dáva mi to zmysel a tak, tak hovorím si, že Margitin článok dáva zmysel, to sa mi nejak nevidí. A klikol som, to som samozrejme nemal robiť, pretože zabijem pol dňa tým, že áno, budem sa musieť rozčulovať. Ale prešiel som len pod nadpisy a už to išlo. Už som sa začal triasť, chytal som tie svoje hysterické stavy. Idem to natočiť, ja viem, čo tam asi môže písať. Neprečítal som to celé, takže teraz to prečítam live. S nefalšovanými reakciami priamo. Čiže čo prečítam, to uvidíte. Ja neviem fejkovať, čiže čo naozaj budem cítiť, tak to bude zachytené na kamere. Sám som zvedavý, čo tam je. Takže môžeme ísť na to. Skúsim to prekladať. Takže viac než 100 rokov boli obezní ľudia nútení počítať kalórie. Terapia obezity bola postavená na jednoduchom doporučení. Jedzte menej a viac sa hýbte. Nastal boom dietných potravín a nejakú dietu držal každý druhý. Spolu s tým došlo k najväčšiemu rozvoju obezity a súvisejících chorob. Už len tento prvý odstavec, že typická manipulácia v zmysle, že korelácia, kauzalita, hej, že ja pijem vodu a ďalších, ja neviem, koľko nás už je, 8 miliard alebo 9, ne som si istý, množíme sa strašne, a ďalších 8 miliard pije vodu. A všetci zomierajú, každý jeden človek zomre, takže pitie vody spôsobuje smrť. To je logika prvého odstavcu. Čiže máme tu problém obezity, a tým, že ona povie, ešte byli nucení, čiže ľudia my sme ich nútili počítať. 100 rokov sú nútení počítať kalórie a teraz kvôli tomu je tu obezita. To mne hovorí ten odstavec. Studie potvrdzujú, že více jak u 80% dietujúcich sa časom hmotnosť znovu zvyšuje. Prečo? Dlhé roky sa tento jav vysvetľoval ich lenivosťou a hlúposťou. Je ale skutočne pravda, že sú milióny ľudí s totožnou skúsenosťou proste len hlúpi? Není problém v samotnom tvrdení, že prostým spočítaním a odpočítaním kalórií zhubneme? Nejsou dôsledkom jen opakované tloustnúci lidé s pocity bolesti a viny? To by som prešiel do češtiny. Ke kalóriím přibyl nepřítel tuk. Důsledkem kalorické teorie byl také odbornou veřejnosti akceptovaný názor, už neviem prečo čítam v češtine zrazu, čo sa to deje, že k úbytku na váze pomôže obmedzovanie tuku ve stravie. No ne, naozaj nepomôže, pretože 1 gram tuku má 9 kalórií, tak určite to nepomôže. Tuky totiž obsahujú na gram svojej hmotnosti skoro dvojnásobne kalórií než sacharidy a bielkoviny. A tak sa zdalo byť zrejme, že práve obmedzením príjmu tuku efektívne zhubneme. V nedávnej minulosti byli tuky čím dál tým častej obmedzovaní, označovaní za príčinu mnoha zdravotných potíží. Ke zmiene došlo až v roce 2016, kdy vedci z Kalifornskej univerzity objavili dokumenty, ktoré dokladajú, že výrazci sladkosti tajne platili studie na Harvardu. Je to spiknutie. A ja hovorím, že Illuminati to není toto, čo sa tu prezentuje. Oni bohatli cez potravinársky priemysel a začali nám hovoriť, že tuk je zlý a tuk je to dobré. Čiže sú to Illuminati. Studie byli od začiatku navržené tak, aby rostovci epidémie obezity obvinili tuky. Prečo? Takto. Čím ďalej, tým častejšie som presvedčený o tom, že život a toto všetko je len simulácia v mojej hlave neexistujúcej. Čiže podľa mňa je to len nejaká skúška. Nejaká modelová situácia, kedy nejaký superpočítač len testuje to, ako zareaguje taká citlivá bytosť ako ja na takéto extrémne podnety.
Takže nie je to realita, držme sa toho, že to je všetko vymyslené. Na základe ich výsledku vydal americký senát v roce 1977 pro celú spoločnosť doporučený jesť stravu s nízkym obsahom cholesterolu a tuku a vlády mnoha ďalších zemí pak doporučení prebírali. Čiže ich tajný plán bol, že tuky, ktoré sú super na chudnutie, tuky sú najlepšie na chudnutie a oni to vedeli, vedeli to, že keď ľudia budú jesť tuky a vyhýbať sa cukru, tak všetci budú štíhli na planete, tak oni to zmenili a vďaka tomu tu máme obezitu. A na tom zarábajú milióny dolárov. Všetci tí low-carbery, ktorí majú tých svojich gurúov, ako je ten vietnamský doktor profesor Funk, ktorý im rozpráva to, čo chcú počuť, tak tí nezarábajú na tom. Že tvrdia to, že tuky sú dobré a iba cukor je zlý a podobne. Tí na tom nezarábajú, ale bolo tu veľké spiknutie. Dobre, OK, pôjde. Obezných trojnásobek, diabetiku dvojnásobek. Potravinársky prúmysel s nadšením odstraňoval tuk z potravín a nahrazoval ho cukry. No prečo asi? Pretože keď dojde nejaký dement a sa ešte rozprávať o tom, že a nie, tuk je dobrý a všetko ostatné je zlé, ale tuk je dobrý a keď budete jesť hocikoľko tuku, tak sa nič nestane. Tak keď ľudia chcú proste 0% tuku, no tak čo sa stane? No tak proste začnú vyrábať 0% tuku. Priemysel vyrába to, čo ľudia chcú. To je veľmi jednoduchý princíp. Preto väčšina výrobkov je shit, pretože všetci si objednajú z Alibaby, z AliExpressu a myslíte si, že Číňania nevedia urobiť kvalitný produkt? Samozrejme, že vedia urobiť kvalitný produkt, ale kto ho od nich bude kupovať? Keď si môžete za 99 centov kúpiť nejaký náramok, kapsičku alebo niečo, ešte vám to sem dojde s poštovným zadarmo, no, tak toto bude vyrábať. No, tak nejsú úplne blbí, samozrejme. Dobre, kľud, pohode. Pohode. Tisíce nových levných, chutných, slabokalorických a low-fat produktu zaplavili pulty prodejen. Vysoce prúmyslové spracované produkty. Dobre, shit, pôjde, poďme ďalej. Desítky let konzumácie byla jídla s nízkym obsahom a tuku a kalórií neprinesli očakávané zlepšenie zdravotného stavu. Prečo asi? Pretože kto dneska vie niečo o kalóriách? Spýtajte sa náhodného človeka, či vie, koľko energie je v jedle. Dajte mu tam tanier jedla a spýtajte sa, koľko toho je, alebo koľko energie vydá do týždňa. Kto to vie? Nikto to nevie. Nikto. Kalória je úplne abstraktný pojem pre tých ľudí. Míra je ich rozšírenie skoro presne kopíruje najdramatickejší nárost výskyt obezity v histórii lidstva. Medzi rokmi 1975 a 2016 sa podľa Svetovej zdravotníckej organizácie míra obezity celosvetové skoro strojnásobila. Jej nárost provází rapidný zvýšení výskytu nemoci srdce a cév, ktoré sa dostali na první žebričky medzi príčinami úmrtí. Počty diabetiku druhého typu sa od 1980 skoro zdvojnásobil. A teraz ide to najlepšia časť. Dobre, kľud. Musíme dýchať, pretože ide k počítaniu kalórií. Neexistujú dobré alebo zlé pocity. Neexistuje áno ani nie. Pocity sú také, aké ich interpretujeme. Jak v praxi počítanie kalórií zátvorka NE funguje? Pro ilustraci uvedu konkrétne skúsenosti človeka. Aha, už to máme. Case study. Takže zoberieme jedného človeka a aplikujeme to na celú populáciu. Dobre. Ktorý pripravil v dôsledku traumatu, posttraumatická deprese a ktorému pak v dôsledku obezity selhalo srdce. Snažil sa zhubnúť a vyjadrení odborníkov z neho jasne. Aby ste znížili hmotnosť, musíte si hlídať kalórie. To sú hajzly, čo to? Toto poveda človeku, ktorý chce schudnúť a že aby si strážil kalórie, no to je... To sú svine. Dostal výpočet na míru, podľa ktorého potreboval asi 2500 kalórií denne, aby si udržal stávajúci hmotnosť. Dostal preto pokyn jesť menej než 2000 kalórií denne, aby zhudol. Podľa výpočtu sa mal každý týden dostať do deficitu asi 3500 kalórií, podľa tabulek mal týdne zhubnúť asi 0,5 kg. Pretože byl veľmi pečlivý, všechna jídla si fotil a všetko vložil do úst si presne zaznamenával. Kúpil si spoustu speciálnych prístrojov, ktoré sledovali jeho energetický výdej. Vstával pred svítaním a denne biehal 10 km. Časem už počítal každé snedené sousto. Vedl si soustavu excelových tabulek a stal sa posadlým hlídaním
kalórií. Určite. Požár byl ale unavený a hladový, náladový, neschopný sa sústrediť. Myslel len na lídlo. A odborníci mu požiar dookola opakovali, že kdy zvládne kalorický deficit, výsledky sa iste dostaví. Vydržal to 3 roky a výsledek zhodil asi 10 kg, ktoré sa ešte v priebehu diety vrátili späť. Nepočítajte nikto kalórie. Toto sa vám stane. A ide ďalšia manipulácia. Medzi brokolici a koblihov je rozdiel. Čo? Tu som ti slovo spomenul. Michal Kopáč je veľmi dôležitý člen skupiny Fitness Revolúcie, pretože má racionálne myslenie. Čo je väčšina jeho príspevkov, väčšina píšem preto, pretože nesledujem ho tak, že sčítam každý príspevok, má hlavu a petu. Čiže týmto ťa zdravím. A ja si každého takéhoto člena vážim, preto to hovorím. Není na to, keď si vymyslíš imaginárnu osobu, o ktorej tvrdíš, že je v kalorickom deficite na vysoko spracovaných prúmyslových potravinách. A toto krásne zaklincoval. Pretože toto presne robia všetci títo manipulátori. Vymyslia si imaginárnu osobu a neexistuje nič medzi. Existuje len človek, ktorý počíta kalórie a ktorý žere McDonaldy, lebo však to sú iba kalórie. A nerobí nič iné, len si kupuje donaty niekde v Tesku. A potom tu máme druhého človeka, ktorý nepočíta kalórie, ale volí rozumné potraviny. Tu brokolica, tam chia semiačka, nejaké rozumné zeleninové smúty a je zdravý, schudol, nemusí sa stresovať, nemá ani jedinú excelovskú tabulku a má šťastný život. Len tieto dva príklady existujú, žiadne iné. Dobre, poďme ďalej. Podľa kalorické teórie využije ľudské telo kalórie z brokolice stejne ako z koblihy. To je samozrejme holý nesmysl, ktorý má však i dnes svoje zastance. V skutočnosti sú potraviny v tele metabolizované rozdielne. Ich využití sa navíc líši človek od človeka. Pro odborníky nastal čas si priznať, že lidé nejsou kaloriometri a že metabolizmus živín je mnohonásobne komplikovanejší proces, než si mysleli. O využití stravy totiž rozhodujú také geny, hormonálny systém, a už to prichádza také, že je to neskutočne zložité. V živote to nemôžeš spočítať presne a tým pádom to nemá žiadny význam. Miliardy baktérií v tele, spôsob prípravy potravín, kvalita, délka spánku a samozrejme i pohyb. Nezdravé jídlo nejde vybiehať. Fast food prúmysl miluje tezi, že môžeme jesť cokoliv, pretože to pak vybiehame. Áno, kalórie rovná sa fast food prúmysl. Nezdravé výrobky rýchleho občerstvenia to staví do příznivého svetla, lenže až 75% prúmierneho denného výdaja energie není od cvičení. Väčšia energie sa spotrebuje na bežný chod organizmu od trávení až po zaistení telesnej teploty. Dobre. Momentálne jediná časť, ktorá môžem súhlasiť, pretože to celý čas tvrdím. Takže áno, s týmto súhlasím, Margit. Nečakal som to. Ale prišlo to. Naozaj tam bol jedna, dva. Dve vety pravdivé v článku zatiaľ. Takže, A proto je lidem na dietách tak špatne. Sú unavení a zimovživí. Biesili delať cokoliv, na to špak cvičiť. Tomu nerozumiem, ale snaď mi to niekto. Potom tu je nejaká graf, tabulka, že áno. Obaly potravín sa môžu líšiť tomu, koľko kalórií tam až o 20%, že tam môže byť error. Že samozrejme rôzna absorpcia, ako to spracujeme, môže byť až 10% error. To, že samozrejme tá príprava má vplyv, je známa vec, že pracovanejšie potraviny vieme lepšie využiť, čo teoreticky nám dáva evolučne nejakú výhodu, ale vieme z nich použiť viac kalórií. Čiže sú stráviteľnejšie, čiže tým pádom neviem, či to je výhoda alebo nevýhoda, no pre ľudí, čo chcú žrať, to je samozrejme nevýhoda. A potom je tu, že to, že každý má nejakú mikroflóru črevnú, ktorá môže ovplyvňovať to, ako moc dokážeme spracovať niečo, čo tam dal, že plus 150 kalórií. Ja si myslím, že to viac. Čo tým chce povedať? Tým vám chce povedať, že to nie je spočítateľné.
Samozrejme je to bullshit, pretože veľmi dobrý článok na túto tému je Greg Knuckles. Myslím, že tak sa hovorí to meno. On má strašne dobré články. Extrémne dlhé, extrémne informatívne. A jeden článok, na ktorý vám hodím link, ale je v angličtine, presne popisuje. Ja som ho čítal už dávno, takže možno, že niečo popletiem. Ale viac menej sa týka štatistiky a vysvetľuje tam, že je síce pravda, že treba ste obaly potravín môžu mať rozdiel, aj to, ako to spočítame, môže byť rozdielne. Ale vlastne tie maximálne erory, ktoré vznikajú, sa navzájom väčšinou vyrušia. Čiže vždy, keď to počítame, vieme to spočítať relatívne dosť presne. Je to veľmi zaujímavý článok, ktorý úplne neguje tieto teórie nejakej pani, ktorá v živote evidentne nepočítala kalórie a zjavne ani nikdy necvičila, pretože je to strašne, strašne skinny fat. A toto není, že by som ju chcel hejtovať zmysla, ako vyzerá, ale není to zdravé. Není to proste zdravé. Človek v jej veku by mal mať oveľa viac svalov, ako ona má. Takže to len taká poznámka, keď niekto nám tu ide radiť o zdraví. Ale pokračovanie skúsenosti s dietou. Vráťme sa k príkladu muže. Ježiš, ne, príklady, prosím ťa, ne. Toto nedám. Toto nedám. Tento muž sa rozhodol, že skončí s dietou, ktorou doprovádza jej pocity viny. Ja ti poviem teraz, čo sú pocity viny. Vieš, čo sú pocity viny? Keď niekto chce schudnúť a myslí si, že no dobre, tak teraz nemôžem jesť nič, iba zdravé čia semiačka a dávať si zdravý tuk a podobne, tak keď takýto človek potom si chce dať niečo, na čo má konečne chuť, tak si to nedá, pretože sa bojí, že príberie, pretože absolútne netuší, koľko je kalórií. Zatiaľ, čo človek, ktorý má prehľad o kalóriách a vie, že však dneska mám ešte 400 kalórií k dobru a za chvíľku idem spať, tak si dá úplne hocičo a bez pocitu viny a nejakých výčitiek. Pretože vie, že si to môže dovoliť, pretože vie, že volil správne potraviny na to, aby bol cez deň síty a že teraz si môže voliť hociakú shit potravinu, a nemusí to byť samozrejme vždy shit, a nepriberie, nemusí mať žiadne výčitky, pretože vie, že tak ja som teraz jedol tento koláčik a ešte stále som v deficite, čiže všetko je úplne v pohode. Zatiaľ, čo človek, ktorý nemá prehľad, z každého koláčiku má výčitky, úplne z každého. Pretože počítanie kalórií není o tom, že musím počítať do konca života, ale je to o kalibrácii, o tom, aby som získal prehľad. Človek, ktorý nemá absolútne žiadnu mierku, nemôže fungovať normálne v tomto svete. Nikomu nebudem radiť to, nech si nepočíta, koľko má peňazí na účte. Ale veľakrát si to nemusí počítať, pretože taký človek, ktorý zarába 500 eur, tak je stať úplne jasné, že nepôjde do obchodu a nebude bezhlavo brať úplne všetko, čo vidí, pretože vie, že musí šetriť. Čiže človek, ktorý má málo kalórií k dispozícii a potrebuje schudnúť, tiež nebude bezhlavo žrať McDonald's, pretože vie, že z toho nebude trikrát najedený, a tak si zvolí potraviny, ktoré ho zasytia a ktoré mu umožnia aj v rámci tých kalórií byť síty a zároveň mať všetko úplne v poriadku, ako má byť. Ale keď mám kopec peňazí a mám prakticky neobmedzené zdroje, ja neviem, keď som treba dvojfázovo trénoval, tak som jedol predsa inak. Vedel som, že si môžem dať 2-3 koláčiky a nemusím pomaly ani počítať. Ale keď nič nerobím, viem, že si to nemôžem dovoliť, pretože keď som trénoval dvojfázovo, spaloval som 3600-3700 kalórií, ale keď netrénujem vôbec, spalujem okolo 2000-2200 kalórií, tak budem jesť predsa úplne odlišne. A človek, ktorý nemá žiadnu mierku a keď mu dáte pred tvár tanier s jedlom a spýtate sa ho, že koľko je to kalórií, v živote vám nepovie, koľko je to kalórií, pretože to v živote nepočítal. Čiže celé počítanie kalórií je na začiatku o tom, aby ste sa to naučili nakalibrovať, aby ste mali odhad, aby ste vedeli, že čo má zmysel jesť a čo nemá zmysel jesť. Ja idem do obchodu a viem, že keď mám ten deň v dispozícii 2000 kalórií a mám zrovna chuť na nejaký rajovo ochutený nápoj, to sa mi stalo, ja neviem, naposledy pred pol rokom, pretože do obchodu moc nechodím. Tak čo som urobil? Pozrel som si kalórie, 250 kalórie, vieš čo, kašlem na to, dám si doma koláčik. Pretože som nakalibrovaný, viem veľmi presne, čo sa mi oplatí a neoplatí jesť. Ale keby som mal ten deň 3500 kalórií, tak okej, čo, 250 je pre mňa nič. Čiže to celé je to o tom, aby ste mali aspoň nejaký odhad, aby ste vedeli, že čo a ako, lebo väčšina ľudí robí čo, väčšina ľudí má pocit, že môžu chudnúť iba na zdravej strave, ale nechudnú. No to je veľký šok, že nechudnú, pretože zovšadiaľ to na nás ide. Nemáte spracované potraviny, máte zdravo, máte viac zeleniny. Podľa Margit a jej logiky je to, že to môže za obezitu, že toto hovoria, pretože predsa však to sa hovorí roky. Otvorte si nejaký lifestyleový magazín, kto vám tam radí McDonald's? Kto vám tam radí, že máte spracované potraviny? Každý vám hovorí o tom, že máte zdravo, že polka taniera má byť mysa zeleniny, že máte jesť vyváženie, že máte jesť dosť bielkoviny, to úplne všade. Tak jak je možné, že ľudia sú obezní?
No tak to musí nejak spolu súvisieť, lebo to je logika Margitina. Ten, kto začne počítať kalórie, si veľmi rýchlo uvedomí, čo robí zle. A veľmi rýchlo si uvedomí to, že čo si Božia nemôže dovoliť. Ja dneska počítam kalórie iba, keď chcem niečo dosiahnuť. Napríklad, keď mám vysoký energetický výdaj a chcem sa niekde posunúť, tak viem, že nemôžem jesť málo. Takže počítam kalórie preto, aby som nejedol málo, paradoxne. A zás, keď nerobím nič a je všetko v pohode a jem si hociak, tak si počítam iba bielkoviny. A keď vidím, že priberám, čo sa mi väčšinou nedeje, pretože som veľmi dobre nakalibrovaný, tak si to začnem počítať a uvidím, aha, tak ale jem 2600 a spalujem 2200. Takže teraz si pár dní budem počítať a zoptimalizujem to. Takto funguje v praxi počítanie kalórií. To, čo píše ona, vidno, že v živote normálne nepočítal kalórie, pretože to sú teórie, retardované teórie, ktoré v praxi nefungujú. V praxi to funguje tak, ako to robím ja. A to vám potvrdí každý človek, ktorý počíta kalórie. Že prvé, čo mu to urobí, je, že mu to otvorí oči. Že vidí, aká je energetická hodnota v jedle. A keď mi niekto bude tvrdiť, že zarábam 500 eur a nemusím si počítať peniaze, tak je pre mňa proste retardovaný. Ešte aby som to dokončil, pretože toto video musí dopozerať iba skutočný fanúšik, keďže je extrémne dlhé a viem, že ho budem strihať extrémne málo. Tak končí s tým, že i dnes sa nájde mnoho odborníkov, ktorí obhajujú status quo navzdory informáciám o hormónech a mikrobeh, radi počítať kalórie, držať diety a ísť dietní stravy. Proč? Mnoho z nich by zmienou stanoviska podkopalo svoj poviesť nebo svoje obchody. Jasné. Lebo dneska všetci počítajú kalórie, že? Väčšina ľudí počíta kalórie. Lebo to je to, čo ľudia chcú počuť, že? Hneď presvedčím človeka na to, aby počítal kalórie, lebo je to extrémne pohodlné, oveľa pohodlnejšie ako to, aby som nepočítal vôbec nič a čítal takéto retardované články a myslel si, že no, to by som sa strašne stresoval a tak radšej nebudem počítať nič, že? To je veľmi pravdepodobné. Takto, každý súdny človek si o logických argumentoch túto Margitu robí úsudok sám. Ja len poviem, ako to v praxi funguje. V praxi to funguje tak, že počítať kalórie ani nemusíme presne, pretože keď to spočíta nepresne a my to vždy počítame trochu nepresne, tak čo sa stane? Stane sa akurát to, že vidím, že nechudnem, tak svojich nepresných povedzme 2000 kalórií podseknem na nepresných 1700. A budem jesť nepresných 1700. Je podstatné, či je to 1700 alebo 2500, keď na tom chudnem? Nie je to podstatné. Čiže aj keby tam bola akákoľvek odchýlka, tak moje nepresné počítanie rovná sa, že mám nejakú hodnotu v ruke. A je úplne jedno, či to spočítam na 100 kalórií presne alebo nie. Proste viem, že počítam 2000 môjim systémom počítania a pri mojom jedle, ktoré jem. A potom jediné, čo urobím, je, že poteknem viac, keď nechudnem. Alebo pridám, keď chudnem príliš rýchlo. O tom je počítanie kalórií. A toto v živote Margit nemôže vedieť, pretože to v živote nerobila. Čiže radí len na základe nejakých svojich pocitov, dojmov. A toto je 50. článok v poradí, v ktorom to píše. Už sa 1000-krát opakovala, čiže zjavne nemá ani témy. Potrebuje niekoho zaujať, pretože videla, že Rise by Performance mal neviem ako zdialený henten bullshit článok, ktorý je o tomto istom. Tak si myslí, že sa bude zdieľať tiež. OK, Margit, ja ti to prajem. Ale hovorím ti, že každý človek, ktorý takto ubližuje ľuďom a jedno, či vedome alebo nevedome, zhorí v pekle, zhorí v pekelných plameňoch. Pretože potom sa darmo budeš vyhovárať, no ja som nevedel, ja som myslel, že čo ním dobre. Cesta do pekla je dláždená dobrými úmyslami, takže pamätaj na to, zhoríš v pekle, keď takto budeš ubližovať ľuďom. Zhoríš v pekle a beda pre beda každému, kto bude ubližovať ľuďom na základe svojej nevedomosti. Pekný deň.